Tento program na vaše obrazovky prináša Hotel Daro, to pravé miesto pre váš relax, potraviny a hostinec u Brámera, sme tu vždy pre vás, a obec Hodruša Hámre. Vážené páni poslankyne, vážení páni poslanci, dovolte, aby som vás privítal na prvom zasadnutí obecného zastupiteľstva. Prednesie vám najprv program. Poprvé otvorenie, podruhé návrh všeobecného záväzného nariadenia číslo 1 z roku 2024 o podmienkach nájmu a nakladení s nájomnými bytmi pre občanov postavených s podporou štátu. Poďalšie návrh všeobecného záväzného nariadenia číslo 2 z roku 2024 sociálne služby poskytované obcov Hodruša Hámre, výška a spôsob úhrady za ich poskytovanie. Poďalšie návrh všeobecného záväzného nariadenia číslo 3 z roku 2024 o podmienkach poskytovania finančných príspevkov na vykonávanie opatrení v zmysle zákona číslo 305 z roku 2005 zbierky zákona o sociálno-právnej ochrane detí a sociálnej kuratele a o zmene a doplnení niektorých zákonov v znení neskorších predpisov. Poďalšie, dodatok číslo 1 k všeobecnému záväznému nariadeniu číslo 4 z roku 2023, sazobník poplatkov za služby vykonávané obecným úradom Hodruša Hámre. Poďalšie, zásady hospodárenia a nakladania s majetkom obce Hodruša Hámre. Poďalšie, návrh zmeny rozpočtu na základe žiadosti základnej školy Hodruša Hámre na dotáciu z dôvodu havarijného stavu telocvične. Poďalšie, rekonštrukcia verejného osvetlenia v maximálnej výške úveru 245 382 eur aj 74 centov. Poďalšie, schválenie čerpania transparentného účtu Slovenskej sporiteľni na zakúpenie defibrilátora v hodnote 1800 eur. Poďalšie, správa o kontrole prevodov nehnuteľného majetku za rok 2023, ktorého všeobecná hodnota majetku prevýšila 20 000 eur, prednesie nám hlavný kontrolór obce. Poďalšie, správa o kontrolnej činnosti hlavného kontrola obce za rok 2023, prednesie takisto hlavný kontrolór obce. Poďalšie, žiadosť o zníženie platby za komunálny odpad, žiadateľ Plasky Tomáš. Poďalšie, podpora usporiadania právnych vzťahov pozemkov v obciach s prítomnosťou marginalizovaných rómskych komunít formou jednoduchých pozemkových úprav, rôzne diskusia, záver. Kto je za tento program? Zdržal sa niekto hlasovania? Je niekto proti? Ďakujem. Za zapisovateľa určujem pani inžinierku Považanovú. Za overovateľov zápisnice navrhujem pani inžinierku Považanovú, ale Máriu, a pani Pacalajovú. Kto je za overovateľov? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem pekne. Prešli by sme k prvému bodu. Všeobecné záväzné nariadenie obce Hodruša Hámre číslo 1 z roku 2024 o podmienkach nájmu o nakladaní s nájomnými bytmi pre občanov postavených s podporou štátu. Nakoľko bol zmenený zákon, potrebovali sme to naše všeobecné záväzné nariadenie aktualizovať. Prišli sme k tomu názoru, že je lepšie vlastne ten nový prepracovať celý. Mali ste ho možnosť, dostali ste ho ako v podkladoch. Máte nejaké námietky, doplnky, alebo chcete niečo doplniť? Pre obyvateľov len niektoré veci dám
do pozornosti paragraf číslo 4 posudzovanie žiadosti o pridelení bytov. Pri rozhodovaní o pridelení bytu sa skúmajú a vyhodnocujú najmä nasledovné kritériá. Fyzická osoba, ktorá dovršila 18 rokov alebo nadobudla spôsobnosť na právne úkony pred dovršením 18 rokov, trvalý pobyt obci Hodruša Hámne, prípadne rodinné väzby v obci, naliehavosť bytovej potreby žiadateľa, pričom zaskúmajú súčasné bytové aj majetkové pomery, počet maloletých a plnoletých nezaopatrených detí, rodinný stav a iné sociálne kritériá. Nájomné byty môžu byť prednostne pridelené osobe v krízovej situácii. Posúdenie krízovej situácie, dátum podania žiadosti, výška príjmu žiadateľa a s ním posudzovaných osôb, preukázateľné zdravotné dôvody žiadateľa, finančné možnosti splácania nájomného. Žiadateľ ani manželka nie sú spoluvlastníkmi respektívne rodinného domu, bytu. A o všetkom tomto rozhoduje bytová komisia pri pridelení nájomných bytov, posúdi každú žiadosť o pridelení bytu samostatne v súlade s týmto VZN. Je možné, že takisto bytová komisia môže prisúdiť aj osobitný zreteľ a tam prihliada na rôzne životné situácie a tiež je to stanovené v tomto všeobecnom záväznom nariadení. To sú len krátkosti, ktoré by viac menej mohlo zaujímať ľudí. Máte nejaké pripomienky, doplnky? Keďže nie, dávam hlasovať. To je za všeobecné záväzné nariadenie číslo 1 z roku 2024 o podmienkach nájmu o nakladení s nájomnými bytmi pre občanov postavených s podporou štátov s účinnosťou od 1.5.2024. Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem pekne. Ďalším bodom návrh programu je návrh všeobecného záväzného nariadenia číslo 2 z roku 2024 sociálne služby poskytované obcov, výška a spôsob úhrady za ich poskytovanie. Pre upresnenie, sociálna služba je odborná činnosť, obslužná činnosť alebo ďalšia činnosť alebo súbor činností, ktoré sú zamerané najmä prevenciu vzniku nepriaznivej situácie, situácie riešenie nepriaznivej situácie alebo zmiernenie nepriaznivej situácie fyzickej osoby, rodiny alebo komunity. Zachovanie, obnovu alebo rozvoj schopnosti fyzickej osoby vie samostatný život na podporu jej začlenenia do spoločnosti, zabezpečenie nevyhnutných podmienok na uspokojenie základných životných potrieb a prevencia sociálneho vylúčenia fyzickej osoby rodine, zosúladenie rodinného života a pracovného života. Tieto všetky body je možné podporiť a takisto robíme hlavne toto VZN, nakoľko potrebujeme zaregistrovať opatrovateľskú službu poskytovanú terénnou formou. Predtým sme to mali a takisto oprašujeme VZN, ktoré je potrebné zosúľadiť v zmysle zákona. Takisto môžu byť poskytnuté jednorázové finančné výpomoci pre starým občanom, osamelým osobám, osamelým ženám a matkám. O tomto všetkom hovorí toto všeobecné záväzné nariadenie. Chcete niečo doplniť? A ešte takto, aby každý pochopil. Ďalšie VZN, aby sme sa rozumeli, máme VZN, čo sa týka domov a dôchodcov, Societa. To treba opraviť domov. Musí
musíme v tomto VZN-ku, o tom sa bavíme, domov dôchodcov, Societa, pretože domov dôchodcov bol kedysi domov dôchodcov a domov sociálnych služieb. To stadiaľ vypadne domov sociálnych služieb, lebo zaregistrovaný je už len domov dôchodcov. To si zapíšte. Pardon. Máte nejaké otázky, čo sa týka tohto všeobecného záväzného nariadenia? Keďže nie, to je za všeobecné záväzné nariadenie obce Hodruša Hamre číslo 2 z roku 2024 o sociálnych službách poskytovaných obcov Hodruša Hamre a o výške a spôsobe úhrady za ich poskytovanie. Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem pekne. Ďalším bodom programu je návrh všeobecného záväzného programu nariadenia číslo 3 z roku 2024 o podmienkach poskytovania finančných príspevkov na vykonávanie opatrení zákona číslo 305 z roku 2005 o sociálno-právnej ochrane detí a sociálnej kuratele a o zmene doplnení niektorých zákonov znení neskorších predpisov. Aby ste boli ozrejmení, o čo sa jedná. Sociálno-právna ochrana detí je súbor opatrení na zabezpečenie ochrany dieťaťa, ktorá sa nevyhnutná pre jeho blaho a ktorá rešpektuje jeho najlepší záujem podľa medzinárodného dohovoru výchovy a všestranného vývoju dieťaťa v jeho prirodzenom rodinnom prostredí. Jedná sa hlavne o tieto veci. Obec Hodruša Hamre môže poskytnúť zo svojho rozpočtu príspevok na dopravu v zmysle paragrafu 64 odsek 1 písmeno A zákona, poskytuje príspevok na osamostatnenie mladého dospelého, paragraf 69 zákona, takisto môže poskytnúť príspevok akreditovanému subjektu v zmysle paragrafu 88 odsek 3 zákona. Jedná sa v skratke. Máme rodičov, ktorí majú deti domov dôchodcov, som sa včera pomýlil, domovoch proste, alebo reedukačných domovoch. A oni zo zákona majú nárok navštevovať tieto deti. A čo my môžeme preplatiť, to je s návštevou dvakrát do mesiaca. Ale žiadateľom o dopravu na dopravu je rodič dieťaťa alebo osoba, ktorá sa osobne stará o dieťa a má trvalý pobyt v obci Hodruša Hamre a voči obci má vysporiadané všetky záväzky. Nie je to automatické, že každý, kto požiada, môže tento príspevok dostať. Pokiaľ máš vysporiadané voči obci všetky záväzky, to je zaplatené dane, zaplatené napríklad smeti, zaplatené daň za psa a nemá podĺžnosť iné podĺžnosti voci obci, môže poskytnúť. Pokiaľ takéto podĺžnosti má, hneď na začiatku táto žiadosť sa zamietne. Postup bude nasledovný. Žiadateľ príspevku na dopravu doručí na obecný úrad žiadosť, ktorej súčasťou sú nasledovné dokumenty, aby bolo zrejmé. Pravoplatné rozhodnutie súdu o nariadení ústavnej starostlivosti alebo pravoplatné rozhodnutie súdu o nariadení neodkladného opatrenia alebo uložení výkonného opatrenia. Potvrdenie umiestnenia dieťaťa v centre. Doklad od orgánu sociálno-právnej ochrany detí a sociálnej kurately centra, prípadne akreditovaného subjektu, ktorom dieťa je umiestnené. A ten dotyčný rodič musí dokladovať, že vynakladá primerané úsilie na úpravu svojich rodinných pomerov, bytových pomerov, sociálnych pomerov tak, aby sa mohlo osobne starať o dieťa. Tento doklad vydá kuratela a nesmie byť starší ako 2 mesiace. Potvrdenie o príjme žiadateľa a ďalších posudzovaných osôb, ktorých príjmy sa posudzujú spoločne.
a nepresahuje hranicu životného minima stanovenú zákonom životnom minime za posledné 3 mesiace. Vyjadrenie obce k dlhu, to čo som už hovoril, dlhy na miestnych daniach, komunálny odpad, nájomnom, daň za psa a podobne. Ak tento dotyčný tieto prípade, že nedoloženia dokumentov, ktoré sú prílohou žiadosti o poskytnutie príspevkov na dopravu, obecný úrad požiada žiadateľa o doplnenie chýbajúcich dokumentov do 10 pracovných dní od podania žiadosti. Po nepredložení chýbajúcich dokumentov sa v stanovenej lehote zaniká žiadateľovi nárok na poskytovanie príspevku. Na základe týchto papierov potom na poskytnutie príspevku na dopravu vydá starosta obce súhlas a príspevok na dopravu schválený na základe súhlasu starostov obce bude poskytnutý po predložení týchto dokladov. Skutočné cestovné lístky, originály cestovných lístkov, ktoré boli vynaložené počas 2 návštev kalendárnom mesiaci a takisto písomné potvrdenie centra, o osobnom stretnutí žiadateľa s dieťaťom od vydania písomného súhlasu starostu. Nie, že niekto si spraví výlet, musí ísť do toho domova a mať potvrdenie, že sa s tými deťmi stretol a na základe toho my potom preplácame. Príspevok na dopravu je možné poskytnúť žiadateľovi na obdobie 3 mesiacov od podpísania súhlasu. Uvedený príspevok možno poskytnúť najviac 2-krát do mesiaca dvom osobám do výšky cestovného lístka autobusom alebo vlakom z Vodruše Hamru do a z centra, v ktorom je dieťa umiestnené. Sú tu ďalšie podmienky, ktoré sú. Potom ďalším paragrafe 5 je príspevok na osamostatnenie sa mladého človeka. To sú tie deti, ktoré ukončia v detskom domove pobyt a vrátia sa domov. Môže takéto dieťa, viac menej už je to dospelý, má 18 rokov, požiada o príspevok do 30 dní po skončení vykonávania. Do 30 dní, pozorňujem pre tých, čo to pozerajú. Mal v čase umiestnenia do centra trvalý pobyt na území obce Hodrušáme. V čase umiestnenia. Nie, že sa mu matka prisťahovala sem, pretože deti idú aj trvalý pobyt s matkou. V čase umiestnenia, ak by bol v Žarnovici na Voznici, tak nie sme povinni, ak by sa sem prisťahovali. Jasné. Mladý dospelý písomne požiada obec a poskytnutie príspevku na uľahčenie osamostatnenia predložiť doklady občiansky preukaz, potvrdenie centra o období umiestnenia celkovej dĺžke pobytu, potvrdenie centra o vzniku nároku a poskytnutie príspevku na uľahčenie osamostatnenia sa mladého dospelého. Príspevok na osamostatnenie mladému dospelého sa poskytuje peňažnou formou, vecnou formou alebo kombinovanou formou. Stávalo sa nám tak, že tie deti nemali hygienické potreby alebo nejaké ošatenie, tak sa to spravilo s tou formou, že buď sa im dalo kombinovanou formou, dajme tomu dostal 20 eur a za rozdiel do tých 100 eur sa im nakúpilo hygienické veci a ošatenie nejaké. Takže toto je takýmto spôsobom. Ešte tú výšku hľadám, vlastne to bolo tých 30%, neviem, či to teraz nájsť, v ktorom bode je to? Strana 5. Strana 5? Paragraf 5. Strana 5, paragraf 5. Mhm. Aha, strana 5, paragraf 5, aby ste boli ozrejmení, že zase do akej výšky. Výška príspevku na osamostatne mladého či dospelého sa poskytuje vo výške 30% z príspevku, ktorý mladému dospelému bol poskytnutý centrom. V centre dostane nejaké finančné peniažky, alebo ja neviem, akým tomu spôsobom dávajú, alebo na účte. To má, čo musí dokladovať a my môžeme dať vo výške 30% z tejto sumy. Nič viac. Máte nejaké pripomienky k tomuto všeobecnému záväznému nariadeniu? Ja by som sa opýtal, že všeobecne záväzné nariadenie sa tvorí, lebo máme také prípady
našej obci, akože sa to stáva, že sú to teda rodičia, ktorí by chceli navštíviť tie deti v týchto reedukačných alebo domovoch vlády, tak sa to volá. Reedukačné lepšovňa alebo detských domovoch. Máme také deti. Troška je problém s tými rodičmi, že či vôbec majú záujem navštevovať tieto deti. Tí, ktorí tu nemám sa neboli. Mali sme raz jedného aktívneho poslanca, aby som vám uviedol, ktorý na Tergotni máme tých sociálne odkázaných, ktorí ešte vtedy ten dom bol. Ten chcel silou mocou, že máme tie deti, mali sa prázdniny, že ich máme doviesť. Ja som povedal, do toho prostredia, v ktorom žijú, však vy viete, akom prostredí žijú, som nemal záujem, lebo tie deti boli úplne na iný systém naučení. Dostali nejaké peniaze, ako vreckové na tie, ale osobne ich bol ten dotyčný zobrať domove deckom. Prišli domov, vydržali jednu noc u nich doma, prepozerali celú noc televízor, rodičia peniaze, ktoré doniesli, prepili a následne sme ich ráno o 8 mali tu a ženy sa o nie postarali, museli, lebo prišli hladné, smedné, navariť čaj, najesť a zaviesť ich späť do domova v ten istý deň. Alebo kolega vraj, boli zobrať. Preto vraj treba tak tieto veci zvažovať. Normálne, preto tu máme tie sociálne pracovničky, ktoré s týmto pracujú a pokiaľ majú vážny záujem, môžu ich pozrieť, môžu aj prísť. Dá sa všetko pomôcť, len ten záujem musí byť. Ale pokiaľ my máme vedomosť, že rodičia sú non-stop v stave pod napitosti, keď slušne poviem, tak nebudeme odporúčať. To je jedna vec a dve tretiny z týchto, čo sú v domove dôchodcov, nemôžu... Bohatstvo svoje stále. V detskom domove nemajú základné veci splnené. To je zaplatené dane, zaplatený odpad. Bohužiaľ, pretože tie deti v detskom domove prídu sem, poviem vám pravdu, tak slušné, tak vychované, ale bohužiaľ niekedy sa stáva, ale sami už nechcú do toho prostredia prísť, ale tie, ktoré prídu, sú po pár mesiacoch tam, kde boli, keď ako odišli. Ale fakt, hygienické návyky, všetko, tak to sme sa stretli, že slušné deti, úplne ináč vychované. Nevrajím, že tu sú všetky také, sú aj také, aj onaké. Máte ďalšie otázky? Keďže nie, dávam hlasovať, kto je za všeobecné záväzné nariadenie obce Hodruša Hamre číslo 3 z roku 2024 o podmienkach poskytovaní finančných príspevkov na vykonávanie opatrení podľa zákona číslo 305 z roku 2005 zbierky zákonov o sociálnej ochrane detí a o sociálnej kuratele a o zmene doplnení niektorých zákonov znení neskorších predpisov, kto je za. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem pekne. Ďalším bodom je návrh dodatku číslo 1 k VZDN číslo 4 z roku 2023 sadzobník poplatkov za služby vykonávané obecným úradom Hodruša Hamre. Trošku na konci roku sme spravili chybu, čo sme si ani my, ani vy nevšimli, že poskytujeme osamelým občanom, nie je to sociálny taxík, ale sociálnu službu, dopravu k lekárovi a bola tam vysoká suma euro 80 na kilometer štvorcový, čo sme zistili až pri prvej doprave, že keď dotyčná pani mala zaplatiť 90 eur do žiaru nad Hronom, čo bolo enormne, to má
limuzínou by sa tam doviezla. Takže navrhujeme sumu takú, akú viac menej bola pôvodne 0,6 eur za kilometer. Lenže nechaj tí klienti si uvedomia jednu vec. Obec túto službu poskytuje, ale obec nie je taxík, že tieto cesty sú len a len k lekárovi alebo lekárskú službu. Dotyčný človek nebude s nimi chodiť po nákupoch, po rôznych nákupných centrách a kade tade. Je to návšteva lekára alebo na, keď sú objednaní na nejakú lekársku prehliadku. A ďalšia vec. Nebudeme tolerovať zneužívanie takýchto vecí, lebo existuje tzv. Zákon o rodine, kde od tých rodičov a starých rodičov by sa v prvom rade mali postarať deti. Ja nevrajím, že nemôžeme pomôcť, pomôžeme. Deti sú, bývajú v inej meste, v inej, ale aby nebude sa to jednoducho zneužívať, na to, toto všeobecné záväzné nariadenie aj je. A tu sa jedná teraz momentálne o tú sazbu, ktorú fakt tí, ktorí mali a zaplatili a potom sme im museli dávať následne zľavu, sa ospravedlňujem a verím, že s takouto sumou budú spokojní. Neviem, máte nejaké otázky? Keďže nie, dávam hlasovať, to je za dodatok číslo 1 k Všeobecnému záväznému nariadeniu obce Hodruša Hamre číslo 4 z roku 2023 sadzobných poplatkov za služby vykonávané obecným úradom Hodruša Hamre, kde sa mení suma z 1,8 eur na kilometr na 0,6 eur na kilometr. To je za. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem pekne. Ďalším bodom programu sú zásady hospodárenia a nakladenie s majetkom obce Hodruša Hamre. Nie je to všeobecné záväzné nariadenie, je to smernica. Nebudem ju čítať, nakoľko smernica je na, neviem, asi 20 stranách. Podstatné veci. Jedná sa o to, ako bude hospodáriť, ale respektívne narábať obec s majetkom obce, to sa týka hnutelných a takisto nehnutelných vecí. Odpredaj, prenájom pozemkov, odpredaj pozemkov, akým spôsobom sa bude riadiť, aké kompetencie má starosta obce, aké kompetencie má obecné zastupiteľstvo, takisto vzťah medzi obcov a obecné právnické služby, alebo obecné právnické služby takisto sa musia riadiť touto smernicou. Kedy hlavne sa jedná o teraz, čo sa zmenil v októbri zákon, prevody majetku obce z dôvodu hodného osobitného zreteľa. Chcem upozorniť tých, ktorí budú chcieť kupovať alebo prenajímať, na každý jednu vec bude musieť byť znalecký posudok. Čo také podstatné je tam ešte? Takisto sa jedná o nakladanie s nepotrebným, neupotrebiteľným alebo prebytočným majetkom obce, nakladanie s pohľadávkami a inými majetkovými právami, nakladanie s finančnými prostriedkami, pardon, nakladanie s cennými papiermi.
Len pre takú zaujímavosť vám prečítam. Vždy sme sa tu, nie že dohadovali, tu bude teraz striktne dané napríklad zriadenie vecného bremena. Odplatné jednorázové bude 13 eur za meter štvorcový podľa rozsahu vecného bremena vyznačeného geometrickým plánom, pričom pre fyzické osoby zriadenie vecného bremena budú 3 eur za meter štvorcový. To isté, čo sa týka vecného bremena na vybudovanie prípojky, 13 eur meter štvorcový podnikatelia, 3 eur fyzická osoba. Pripomínam, jedná sa len o pozemky vo vlastníctve obce, aby si niekto nemyslel, že keď bude si kopať záhradu, že budem si tieto sumy splatiť. Do pozornosti ešte dávam novo vybudovaná šachta stanovená vo výške, to je tzv. Máte vodomer a tam máte šachtu na obecnom pozemku, jednorázová náhrada 100 eur kus. Pri normálnej stavbe, pri legalizácii, ak by tam bola dávnejšie uložená a budete chcieť legalizovať, tak je 100% príplatok, takže 200 eur. To isté sa týka aj skrinky, elektroskrinky 100 eur pri novovybudovanej, 200 eur pri legalizácii. A takisto to, čo sme minulé riešili, kábel, takisto pre firmy, lebo firmy si myslia, že vo všeobecnom záujme, keď robia nejaké veci, že nemusia platiť, ale podľa tejto smernice, v prípade, že na pozemkovom vlastníctve obce sú vo verejnom záujme zriadené zákonné vecné bremená, má obec právo požiadať od podniku, prospekt ktorého takéto bremeno bolo zapísané v katastri nehnuteľnosti jednorazov, primeranú náhradu za nútené obmedzenie užívateľa nehnuteľnosti, a to aspoň vo výške 13 eur za meter vedenia inžinierskej siete na základe predloženia porealizačného zamerania skutočného vyhotovenia stavby. Pretože sme poprepletaní káblami, krížom, krážom a tým pádom máme obmedzené nejaké využívanie niektorých pozemkov. Máte nejaké otázky? Keďže nie, dávam hlasovať, kto je za tieto zásady hospodárenia a nakladania s majetkom obce Hodruša Hámre, aby boli účinné od 1.4.2024. Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania. Ďakujem pekne. Ďalším bodom programu je návrh zmeny rozpočtu žiadosť základnej školy Hodruša Hámre na dotáciu z dôvodu havarijného stavu telocvične. Predložím vám žiadosť pána riaditeľa inžiniera Radovana Medoviča. Ako zriadovateľovi základnej školy Hodruša Hámre 227 v čase jarných prázdnin 19. do 23.2.24 presne neindifikovanom čase došlo k poruche na teplovodnom rozvode telocvične. V dvoch radiátoroch došlo k masívnemu úniku vody. V pondelok 26.2. bola táto skutočnosť nahlásená hneď ráno údržbárom pánom Vnučkom. Na základe prvotnej prehliadky došlo k prasknutiu na skorodovaných častiach potrubia, z ktorých vystriekala voda po telocvični. Po odstavení teplorozvodnej vetvy v telocvični sme konštatovali, že voda poškodila podlahu telocvične, došlo k premočeniu spodnej betónovej platne a vrchný povrchový poter začal na mnohých miestach praskať, tak isto došlo na mnohých miestach k premočeniu dreveného obkladu stien, ako ich aj na vlhnutiu. Keďže voda, ktorá bola zachytená po obvode telocvične, začala rozlínať po stenách, došlo k navlhnutiu omietky za dreveným obkladom a tá sa začala droliť.
Vzhľadom na to, že sa jedná o haváriu mimoriadna údolosť, pri ktorej je ohrozený majetok zriaďovateľa, ako aj používanie telocvične, okamžite som kontaktoval odborníka, ktorý nám už pomáhal riešiť havarijnú situáciu v kuchyni školy. Tento konštatoval, že bude nutné v prvom rade odstaviť kúrenie telocvične, ďalej vysušiť premáčané plochy, opraviť a vymeniť poškodenie nevyhujúcej časti teplovidných rozvodov, sanovať podlahu telocvične a drevené obklady, následne opraviť poškodené povrchy, vymeniť podlahu telocvične, ako aj obklady. Ďalšie práce možno vyplynú po sanáciách poškodených povrchov. Vzhľadom na to, že sa jedná o odstránenie havária a mimoriadna udolosť, budeme opravy realizovať priamým zadaním v zmysle paragrafu 11 odsek 2 zákona o verejnom obstarávaní z roku 2015. Počas odstraňovania havárie bude fungovať telocvične ako obmedzenie. V prílohe je fotodokumentácia a na základe dohody na finančnej komisii sme sa rozhodli, že nakoľko vieme vlastne prístrešok, ktorý v Banskej Hodruši chceme postaviť tento rok, financovať z iných zdrojov, by sme presunuli tieto zdroje na základnú školu. Prístrešok Banskej Hodruši by sa mal vlastne začať stavať najbližších mesiacoch. Prakticky do jesene by mal byť hotový. Ale je to z iných zdrojov, preto sme navrhli, že by sme tieto finančné prostriedky vo výške 15 000 presunuli na základnú školu, kde by bol odstránený havarijný stav. Neviem, pani ekonomka pripravila návrh nejakého uznesenia? Takže ho poslala. Prečítam vám návrh uznesenia, alebo takto najprv sa spýtam. Máte nejaké otázky? Pre tých, čo nevedia alebo sa dívajú, aby to nebolo, nevyzeralo, že nikto nič nemá, my sme si to prediskutovali na finančnej komisii a tam všetky relevantné otázky padli a aj sa všetko vysvetlilo, ako čo bude prebiehať. Aby si nemysleli, že poslanci nevedia o ničom. Prečítam uznesenie. Obecné zastupiteľstvo Hodruši Hámrok schváluje zmenu rozpočtu presun finančných prostriedkov o výške 15 000 eur z prístrešku na Domu smutku Banskej Hodruši na príspevok základnej škole Hodruša Hámre na dofinancovanie havarijného stavu telocvični základnej školy. To je za toto uznesenie. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem pekne. Prosím. Dobre. Ďakujem pánovi Krumlovi. Zo zdravotných dôvodov sa musí zdialiť. 3/4 na 4. 16:15:45. Napíšte do záznamu, že sa zdialil 15:45. Zo zdravotných dôvodov. Hej. Rekonstrukcia verejného osvetlenia. Ďalším bodom programu je rekonstrukcia verejného osvetlenia. A ja uznesenie potrebujem. Isto sa dobre pamätáte, na predchádzajúcom obecnom zastupiteľstve sme schvaľovali, že budeme rekonštrukciu verejného osvetlenia, pôjdeme do tejto rekonštrukcie verejného osvetlenia na základe auditu, ktorý vykonal firma pán inžinier Vidnák, kde klasifikuje, že mali by sme ušetriť takmer 80% elektrickej energie po výmene
týchto svetiel. Samozrejme, že do tejto rekonštrukcie boli zahrnuté aj rekonštrukcia tých rozvodných skrín, ktoré nespĺňajú normy. A takisto do tej rekonštrukcie bol zahrnutý aj hlavne výmena tých poškodených stĺpov a náter stĺpov, ktoré sú v takom stave, ako sú. Auditor vypočítal ešte jednu vec. Tieto finančné prostriedky by sme chceli čerpať ako pôžičku z Envirofondu za úrokovej sazby 0,1%. A auditor vypočítal, že maximálna výška úveru by bola 245 382,74 €. To je rozpočet od auditora. Ja neviem povedať, že či tá suma bude takáto, ale toto je maximálna cena. Pretože budeme súťažiť tú cenu a mala by byť pravdepodobne nižšia. Ale aby sme mohli žiadať od Envirofondu peniaze, musíme žiadať podľa toho, ako je audit tohto zariadenia a čerpať úver budeme v tej výške, ako bude vysúťažený. Ďalej sme poprosili pani hlavnú kontrolórku o názor alebo respektívne správu, takže by som ju poprosil, keby preniesla vlastne stanovisko hlavného kontrolóra k čerpaniu tohto úveru. Podklady, ktoré mi boli predložené, tak v súlade s ustanovením paragrafu 17 odstavec 15 zákona o rozpočtových pravidlách som preverila, či obec Hodruša Hamr dodržala podmienky na prijatie návratných zdrojov financovania tak, ako to ukladalo stanovenie paragrafu 17 odsek 6 tohto zákona. V stanovisku som jednotlivým bodom sa venovala, bol to výpočet úverovej zaťaženosti obce, výpočet dlhu obce, výpočet splátok návratných zdrojov financovania, rekapitulácia podmienok čerpania a záverečné stanovisko k čerpaniu úveru. K výpočtu úverovej zaťaženosti obce som vychádzala z týchto nasledovných finančných ukazovateľov, ktoré boli zverejnené vo Finstate v Rysame na verejnú správu. Z týchto vyplývalo, že návratné zdroje financovania k rok 31.12. predchádzajúceho roku, teda 2023, boli vo výške 208 022,85 €. Skutočné bežné príjmy k 31.12. predchádzajúceho roku, teda roku 2023, boli 2 579 083,32 €. A ukazovateľ, teda prvá podmienka čerpania, ktorá musí spĺňať to, že celková suma dlhu obce neprekročí 60% skutočných bežných príjmov z predchádzajúceho rozpočtového roka. Podielom týchto návratných zdrojov financovania k skutočným bežným príjmom obce vyšiel ukazovateľ v percentách 8,07% skutočných bežných príjmov rozpočtového roka, nakoľko dlh, ktorý máme voči štátnemu fondu rozvoju bývania, sa nezapočítava do výpočtu úverovej zaťaženosti obce. Druhou podmienkou alebo kritériom k plneniu a prijatiu návratných zdrojov financovania je, že suma ročných splátok návratných zdrojov financovania vrátane úhrady výnosov, teda úrokov, neprekročí 20% skutočných bežných príjmov predchádzajúceho roku, ktoré sú očistené od príjmov z dotácií a prenesených kompetencií. To znamená, že v tomto pomere
My máme k 31.12.2023 ročné splátky návratných zdrojov financovania vo výške 150 739,17 €. A keď si to dáme k pomeru tých bežných príjmov, ktoré sú očistené od dotácie, tak spolu tie bežné príjmy boli vo výške upravené 1 412 922,74, nakoľko z tých bežných príjmov 2 579 083,32 sa odpočítavajú príjmy zo štátneho rozpočtu, prenesené kompetencie rozpočtovým organizáciám, príjmy z eurofondov, ktoré činili vo výške 1 166 160,58. Takto upravené príjmy sa dali k pomeru splátku istín a úrokov a vyšiel finančný ukazovateľ percentuálny 10,67%, to znamená, že nedosahuje alebo neprekračuje tých 25% skutočných bežných príjmov. V rekapitulácii podmienok čerpania som vlastne vypichla všetky finančné ukazovatele, čo sa týka aj záväzkov, aj čo sa týka splátok a bežných príjmov. Takže na základe týchto predložených dokladov k spracovaniu stanoviska k prijatiu úveru konštatujem, že podmienky uvedené v paragrafe 17 odstavec 6 písmena A a B zákona číslo 583 z roku 2004 zbierky zákona o rozpočtových pravidlách budú dodržané aj v prípade, že by sa tento úver započítaval do dlhovej služby obce Hodruša Hámre. Ale tento úver environmentálneho fondu sa nezapočíta do dlhového zaťaženia, ale bolo to prepočítané, že aj keby sa započítalo, tak ešte tieto dve podmienky čerpania a kritéria spĺňame. Takže toto je moje hodnotenie k čerpaniu environmentálneho úveru, ktorý bude vlastne určený na modernizáciu verejného osvetlenia v obci Hodruša Hámre zameraný na energetickú efektívnosť. Máte nejaké otázky na pani hlavnú kontrolórku? Keďže nie, prečítavam návrh uznesenia. Energetický audit ste dostali ešte pred minulým, dostali, to ste videli, tak čítam uznesenie číslo 1/9/2024 obecného zastupiteľstva. Obecné zastupiteľstvo Hodruši Hámrov berie na vedomie záver energetického auditu verejného osvetlenia obce Hodruša Hámre, ktorý vypracoval inžinier Matúš Vidnár, energetický auditor Mavis SRO Dubnica nad Váhom IČO 443-00891, ktorým bola vyčíslená celá cena rekonštrukcie verejného osvetlenia na 245 382,74 €. Ďalej, berie na vedomie stanovisko inžinierky Jany Trubanovej, hlavného kontrolóra obce, na základe predložených podkladov k spracovaniu stanoviska prijatie úveru, konštatuje, že podmienky uvedené v paragrafe 17 odsek 6 A a B zákona číslo 583 z roku 2004 zbierky zákonov budú dodržané aj v prípade, že by sa tento úver započítal do dlhovej služby obce Hodruša Hámre. Dobre? A po ďalšie, schváľuje realizáciu investície v zmysle podmienok špecifikácie environmentálneho fondu zameranej na rekonštrukciu verejného osvetlenia obce Hodruša Hámre so spolufinancovaním 5% obci vo výške 245 382,74 €. Cena stanovená energetickým auditom verejného osvetlenia obce Hodruša Hámre z júna 2023 a takisto, ktorý vypracoval inžinier Matúš Vidnák, energetický auditor Mavis SRO Dubnica nad Váhom. To je prvé uznesenie. Kto je za toto uznesenie? Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania? Ospravedlňujem. Ďalším uznesením bude 1/10/2024 obecného zastupiteľstva
Obecné zastupiteľstvo v Hodruši Hámroch schvaľuje prijatie úveru z environmentálneho fondu vo výške 245 382 eur aj 74 centov. Kto je za toto uznesenie? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem pekne. Ďalším bodom programu. Uznesenie vám potrebujem. Schválenie čerpanie transparentného účtu Slovenskej sporiteľni na zakúpenie defibrilátora v hodnote 1800 eur. Ako isto dobre viete, obce sú povinné zakúpiť defibrilátory do obcí v minimálnom počte kusov 1. Nakoľko my sme rozsiahla obec, rozhodli sme sa zakúpiť 2 tie defibrilátory, neskôr možno, že aj bude aj tretí, ale teraz momentálne 2, tam, kde sa najviac pohybujú ľudia. To jest, jeden bude umiestnený na obecnom úrade a druhý po dohode s majiteľom Banského domu, za čo mu ďakujem, bude umiestnený na Banskom dome. Tieto dva body sú viac menej strategické aj z toho dôvodu, že je tam najväčší pohyb ľudí a ďalšia vec je, že sú to priestory, ktoré sú monitorované kamerou. A ďalšia vec je, že musia tie defibrilátory byť napojené na energetickú energiu, pretože sú napájané z toho a v zimných mesiacoch tie boxy, ktoré sú usadené, sú aj vykurované. Aby ste boli ozrejmení, 1800 eur zhruba priebežne, to budeme zase tiež vyberať a súťažiť s prieskumom trhu, vychádza jeden defibrilátor, tak to aj s touto krabicou vyhrievacou. Jeden, som pravil, bude v Banskej Hodruši, jeden tu na obecnom úrade. Z transparentného účtu chceme použiť na 1800 eur a ako isto dobre viete, koncom roka boli vianočné trhy, kde bola stánky, kapusnica a tieto všetky veci a všetok zisk, ktorý sme chceli využiť na zakúpenie jedného z týchto defibrilátorov. Počas týchto vianočných trhov sa vyzbieralo 2300 eur. Takže 1800 eur použijeme na defibrilátor a ten rozdiel bude na zakúpenie tohto defibrilátora po prípade na nejaké elektroinštalačné práce plus na namontovanie tohto defibrilátora. Verím, že ten defibrilátor nebude nikdy použitý, ale ak má zachrániť len jedného človeka, tak verím, že bude prospech všetkých občanov našej obce. Máte nejaké otázky, čo sa týka týchto defibrilátorov? Ja si viem predstaviť neskôr po dohode s podnikateľmi, že asi by bolo vhodné umiestniť takéto, ešte dva by sme teoreticky potrebovali tie defibrilátory, pre rekreantov, hlavne, nevrajím, na štadión je blízko tu, no, ale môže sa stať tieto veci, defibrilátory ešte pri tých našich tajchoch. Mám obavy, že pri tých nejakých, keď sa niekto, nedaj Bože, topí alebo čo, a aby bolo oživené, takže asi by bolo vhodné, až nazbierame ďalšie financie, ešte umiestniť aj v týchto miestach, pre tých. Nie, sú tam aj naši obyvateľia samozrejme, ale aj tí, ktorí sa kúpajú a kým príde sanitka, by sa mohlo vlastne prejsť k normálnemu oživovaniu. Dúfajme, že nebude treba, ale až nazbierame nejaké peniaze alebo zoženieme nejakých sponzorov, bolo by vhodné, keby aj tam sme umiestnili takéto niečo. Ale v prvom rade chceme na týchto verejno prístupných miestach a vravím, nie to, bude to osadené pod kamerami, lebo čo mám informácie z iných obcí,
niektorí občania si myslia, že to speňažia, ale akurát spravia viac škody, ako keby to, keď to niekto ukradne, poviem na rovinu. Máte niekto nejaké otázky? Keďže nie, dám vám hlasovať. To je začerpanie transparentného účtu Slovenskej sporiteľni na zakúpenie defibrilátoru v hodnote 1800 eur. To je za. Je niekto proti? Ďakujem pekne. Ďalším bodom programu, 10. je správa o kontrole prevodov nehnuteľného majetku v obce Hodruša Hámre, ktorého všeobecná hodnota majetku prevýšila 20 000 eur. Prednesie nám pani inžinierka Trubanová, hlavná kontrolórka obce. Podľa paragrafu 18 písmena odstavec písmena 1 zákona I číslo 369 o obecnom zriadení v znení neskorších predpisov. Hlavný kontrolór obce má predkladať podľa novely zákona, ktorou sa doplnilo písmeno paragraf 18 písmeno F úlohy hlavného kontrolóra písmeno E, ktorom znie, že je povinnosťou predložiť správu do 60 dní kalendárneho roka za predchádzajúci rok o prevode nehnuteľného majetku obce, ktorého všeobecná hodnota prevýšila 20 000 eur. V súlade s vyššie uvedeným predkladám správu o kontrole prevodov nehnuteľného majetku v obce Hodruša Hamre za rok 2023. V roku 2023 bolo obecným zastupiteľstvom Hodruši Hamre schválených spolu 5 prevodov nehnuteľného majetku obce, ktorého všeobecná hodnota neprevyšovala 20 000 eur. Išlo o kúpu, odpredaj a zámenu nehnuteľného majetku. Z uvedených uznesení bol schválený prevod majetku obce na fyzické osoby. Preverila som plnenie všetkých uznesení a ich súlad s platnou legislatívou. Z týchto 5 uznesení splnených boli prevody zmluvne zrealizované a zapísané na listy vlastníctva do katastra nehnuteľností, ale uvedené prevody neprevyšovali všeobecnú hodnotu majetku 20 000 eur. Jednotlivé prípady, ktoré som preverila, bolo ich spolu 5, sú riadne zapísané v správe. Podrobne sú rozpísané, o aké prípady išlo, o aké konkrétne prevody nehnuteľného majetku sa týkalo. Sú tam aj finančné hodnoty prevody týchto majetkov, dôvody a sú zapísané aj údaje o vklade do zápisu katastra nehnuteľnosti, ktorým boli tieto nehnuteľné majetky prepísané na fyzické osoby. Takže sa jednalo vo všetkých 5 prípadoch o predaj z dôvodu osobitného zreteľa. Išlo o prevod majetku obce na fyzické osoby. Prevod majetku nehnuteľného majetku na právnické osoby v roku 2023, teda v predchádzajúcom období, sa neuskutočnil. To by bolo z mojej strany asi všetko. To znamená, že vlastne obec v roku 2023 nevykonala prevody, ktoré by prevyšovali túto zákonom stanovenú hodnotu 20 000 eur. Ale našou povinnosťou je predložiť správu o prevodoch nehnuteľného majetku a o tom, že kontrolovať, či bol dodržaný legislatívny postup schvaľovania a predaja nehnuteľného majetku. To je z mojej strany všetko. To sa jednej časti týka a to si predniecla aj hlavného kontrola kontrolnej činnosti, hlavného kontrola za obecné. To je ďalšie. No naraz by sme prijali, že berie na vedomie. Poprosím ešte aj tú druhú správu. Správa o kontrolnej činnosti je predložená obecnému zastupiteľstvu v zmysle paragrafu 18 F odstavec 1 písmena E zákona o obecnom zriadení po uplynutí 60 dní kalendárneho roku.
V roku 2023 bola kontrolná činnosť vykonávaná tak, ako aj po minulé roky na základe plánu kontrolnej činnosti hlavnej kontrolórky na prvý pol rok 2023 a druhý pol rok 2023 na základe uznesení obecného zastupiteľstva a podnetov alebo vlastného uváženia poznatkov zistených pri výkone kontrolnej činnosti. Jednotlivé, táto správa je dosť obsiahla a je zverejnená na webovej stránke obce v záložke hlavný kontrolór obce, takže je prístupná aj verejnosti, tak ako aj správa o prevode majetku. Môže si to každý nahliadnúť na našej stránke obce v záložke hlavný kontrolór. Tu sú vypichnuté jednotlivé činnosti, ktoré boli vykonané v roku 2023. Jednotlivé kontroly sú vyhodnotené, aký bol predmet, cieľ zamerania tej kontrolnej činnosti, aký bol záver kontrolné zistenia, prípadne prijaté opatrenia jednotlivých kontrol a kedy boli predložené na ktoré zasadnutie obecného zastupiteľstva. Okrem kontrolnej činnosti, ktorú predkladá a správy, vlastne sa zodpovedá poslancom obecného zastupiteľstva, sa jedná aj o výkon inej odbornej činnosti, to znamená, že sú to stanoviská k záverečnému účtu obce, ďalej odborné stanovisko k rozpočtu obce, ďalej je tam správa o kontrolnej činnosti, ktorá sa predkladá. Teraz nám pribudla správa o prevode nehnuteľného majetku nad hodnotu 20 000, vypracovanie plánov kontrolnej činnosti na prvý, druhý pol rok. Ďalej je to vzdelávacia oblasť, to znamená, že je tam účasť na zasadnutiach obecného zastupiteľstva, na zasadnutiach finančnej komisie, účasť na vzdelávacích aktivitách, na online seminároch, ktoré sú organizované občianskym združením, asociácia kontrolórov územnej samosprávy. Ďalej účasť na odbornej konferencii hlavných kontrolórov miestnej a regionálnej samosprávy, ktorá je organizovaná regionálnym vzdelávacím centrom Martin, je pre združenie obcí a regionálne vzdelávanie. Takže tieto jednotlivé kontroly čítať nebudem, máte ich podrobné v materiáli, takisto sú zverejnené, takže myslím si, že je to dosť obsiahle, takže mohli ste si pozrieť, že čo všetko bolo skontrolované, čo všetko vlastne, v ktorých vzdelávacích oblastí som sa zúčastnila ako kontrolór obce. To by bolo z mojej strany všetko. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem pekne. Máte nejaké otázky na pani kontrolórku? Keďže nie, o tomto bode viac menej sa nehlasuje. Uznesenie bude vyzerať takomto znení. Bude to uznesenie číslo 1/12/2024 obecného zastupiteľstva. Obecné zastupiteľstvo Hodurších Hámrok berie na vedomie správu hlavného kontrolóra obce o kontrole prevodov nehnuteľného majetku obce za rok 2023, ktorého všeobecná hodnota majetku prevýšila 20 000 eur. A po ďalšie, dvojka, správu hlavného kontrolóra obce o kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra obce za rok 2023. Takže tu nehlasujeme. Ďalším bodom programu je žiadosť zníženia platby za komunálny odpad. Požiadal nám to pán Tomáš Plasky, ktorý je chalupár. Prečítam vám vašu žiadosť. Žiadam o zníženie platby za komunálny odpad na chalupe číslo 680, nakoľko platím za celoročný odpad v mieste trvalého pobytu a na chalupe sa zdržiam minimum. V podstate nevytváram žiadny odpad. V roku 2022 sme tam boli 20 krát a v roku 2023 sme tam boli 23 krát. Za kladné vybavenie vopred ďakujem. Máte nejaký dotaz k tomuto? Keďže nie, dávam hlasovať. To je za to, aby sme odpustili dotyčnému pánovi Plaskovi poplatok za odpad.
Kto je proti, aby sme mu... 1, 2, 3. Zdržal sa niekto hlasovania? Bohužiaľ, neodporúčame. To je bod číslo 12, bod číslo 13. Pred niekoľkými rokmi som vám avizoval, že prebehlo s podporou štátu vysporiadanie pozemkov pod rómskymi komunitami. Štát zaplatil, ako to funguje, aby ste si boli vedomí. Štát zaplatí geometrické plány pod týmito obydliami. Ja som mal jednu podmienku, že nemá zmysel len čiste pod obydliami. Nie, že si privlastnia dvor a ďalšie veci len pod obydliami, ale ja som mal ďalšiu podmienku, že musia spraviť geometrické plány aj na cesty, ktoré vlastne k týmto obydliam idú. Pretože tie domy sú tak, ako sú, ale treba vysporiadať v prvom rade aj tie cesty, keby neskôr sme chceli vybudovať tam nejaký kanál alebo niečo, aby vlastne neznečisťovali také prostredie, ako nečisťujú, tak aby to bolo kadiaľ viesť aj vysporiadanie. Je to síce pre mňa dosť nelogický projekt, pretože vám vysvetlím prečo. Štát vypracuje geometrické plány, štát vypracuje zmluvy, ale ten dotyčný, ktorý má tú nehnuteľnosť na pozemkoch buď obce, alebo štát im ich daruje, tak, alebo súkromných dokonca, by si to mal vyplatiť z vlastných peňazí. Čo sa mi zdá trošku pritiahnuté za vlasy. Alebo čo by mohla obec pristúpiť k nejakým riešeniam, alebo aj tí súkromníci, že obec alebo tí súkromníci dostanú náhradné pozemky, ktoré sú vo vlastníctve štátu. To by mal bolo ešte priateľné. Takže teraz je druhé kolo, nakoľko vtedy geometrický plán nevypracovali na tieto cesty a na niektoré nehnuteľnosti. My máme prakticky tri osady. To je Pilná, Kvartiele, zdali sme zamerať, alebo zamerať osídlenie aj Muráň a Tergotňa. Tá informácia pre poslancov je v tomto zmysle od pani doktorky Solčanskej, ktorou spolupracujeme už niekoľko rokov. Kancelária je v Nitre, Úrad splnomocnenca vlády pre rómske komunity a regionálna kancelária je na Štefánikovej 369. O možnosti usporiadania právnych vzťahov pozemkov obciach prítomnosťou marginalizovaných rómskych komunít s formou jednoduchých pozemkových úprav. A prerokovanie vlastne by bolo návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo obce Hodruša Hámre súhlasí s podporou obce v rámci procesu usporiadania právnych vzťahov pozemku pod osídleniami, ktorá je poskytovaná prostredníctvom aktivít národného projektu Asistencia obciam s prítomnosťou marginalizovaných rómskych komunít pri usporiadaní právnych vzťahov pozemkov pod osídlenia ITMS, to je vlastne názov toho projektu, kód 401-406 DPU9, ďalej len projekt. Obec sa zavizuje poskytnúť súčinnosť pri výkone aktivít projektu priamo v obci. Súčinnosť je taká, že vlastne tým obyvateľom naše terénne sociálne pracovničky alebo sociálne pracovničky vysvetlia, o čo sa jedná, aby neboli zrození, že im zase niekto berie pozemky. Takže neviem, či máte nejaké otázky, čo sa tohto týka. A vy ste boli uzrozumení. Obec, naša obec je zaradená do atlasu obcí s výskytom rómskej komunity. Je to nie veľa obcí, je to, ale je jednoduchšie na tieto aktivity čerpať, keď sme v tom atlase, je jednoduchšie čerpať eurofondy, ako isto dobre viete,
bol z tých fondov postavený most Dolný Jámroch, ale musíte spĺňať niektoré podmienky. Jednou z týchto podmienok je aj vlastne zapojiť sa do tohto projektu, ktorý som povedal. Viac menej my sme už zapojení, len doplňame to, čo ešte nebolo vykonané. Ďalším bodom je mať v obci terénnu sociálnu pracovničku a terénnu pracovničku, čo máme. Ich mzda je refundovaná prostredníctvom odvtedy, ako to máme, bola to najprv pod splnomocnencom vlády, potom to bola nejaká agentúra, teraz je to najnovšie pod úradom vlády. A ďalším bodom na splnenie týchto aktivít je aj pracovanie s takýmito deťmi v materskej škôlke, tam sa to nazýva program PRIM, tam je z toho zaplatená asistentka rómska a sa mi zdá, že psychologička. A tieto sú tiež isto, z tohto programu sú hradené i mzdy. Takže sme zaradení, verím, že sa troška pohneme, ale neviem, máte nejaké otázky? Keďže nie, mám to znovu čítať, to uznesenie. Dávam hlasovať, kto je za toto uznesenie. Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem pekne. Rôzne. Poviem vám ja rôznom najprv a potom by sme otvorili diskusiu, aby ste boli v obraze vlastne, čo sa deje, to, čo sme sa aj včera bavili, ale aj čo sme sa bavili. Naša obec je zaradená medzi v Žiarskom okrese, teda bývalom Žiarskom okrese, to je Nová Baňa, Štiavnica a Hodruša, Štiavnica a Žarnovica. Sme zaradené asi len tri obce, to je Dolná Ždána, Hliník a my, ktorí môžu čerpať fondy na vodovody a kanalizácie. Zhruba pol roka na tom, no pracujeme dlhšie na tom, ale intenzívnejšie pracujeme na tom zhruba pol roka, kde sme dali vypracovať štúdiu, ako by mohol vodovod od časti, aby sme si uvedomili, je síce vodovod po Tergodnu, ale tá svetlosť tých rúdorok a je ten vodovod starý, tak dali sme vypracovať štúdiu prakticky od Sandriku, kde je rezervár na Malangovej a ďalej by sa pokračovalo s kanalizáciou až po Dolné Jámre, kde je čistička odpadových vôd a vlastne tento kanál a bola by obnovená táto čistička, aby aj mohlo by tam viac napojených ekvivalentov. Uvažuje sa s vodovodom, tá štúdia sa robí prakticky až po tí, čo poznáte, po Getlerovcov a takisto všetky príslušné doliny, ktoré sú tam, keď ideme od spodu, síce Jalšová je, ale potom máme Jalšová je, potom máme Kouto, Rakovu, Špici Piark, hlavnú vetvu hore do Hornej Hodruše a takisto Prachovňu je vlastne, robí sa táto štúdia. Chceli by sme to realizovať tzv. Žltým feelingom, to sa jedná spôsobom, že nebudeme súťažiť, že nebudeme vyrábať projekty, ale budeme súťažiť komplet projekt na vodovod a firma, ktorá vyhrá, bude musieť vypracovať projekt pre územné a takisto aj pre stavebné konanie. A takisto bude si musieť ešte poriešiť, to ešte nemáme doriešené, lebo budeme potrebovať od geodeta, keď navrhneme nejakú trasu, tak od geodeta by budeme potrebovať vypracovať výškopis, polohopis. Pracujeme na tom, máme sa najväčší problém, čo mám ja obavy, odkiaľ tú vodu zoberieme. Vodovod vybudovať možno, že nie je problém. Preto
tento týždeň a respektíve budúci týždeň by sme chceli ísť jednať na Stredoslovenskú vodárenskú spoločnosť. Akým spôsobom, lebo od toho sa odvíja aj projekt, či bude priamo napojený, alebo respektívne, či bude potrebné, podľa toho sa bude odvíjať projekt, či bude potrebné vypracovať aj ďalšie vodovody, vodojemy, kde by sa tlačila voda a vlastne potom by išlo. Ale uvidíme. Nechaj, dobrá. Dobre. To je jeden projekt. Prístrešok Banská Odruša sme sa bavili. Ďalším projektom, na ktorom pracujeme, to čo už vlastne hovoríme 10 rokov, je rekonštrukcia Majer šachty. Chcel by som na najbližšie zastupiteľstvo, aby sme spoločne, na ktorom pracujeme s pánom inžinierom Tkaňom Richardom starším, trošku aj odprezentovali, pretože už máme projekt pripravený, z ktorých sme získali financie z Ministerstva kultúry v rámci projektu Obnovme svoj dom. A najschodnejšie riešenie, pretože momentálne na tieto projekty nie sú nejaké výzvy, ale výzvy sú na cezhraničnú spoluprácu Interreg. Ako isto dobre viete, Stredoslovenský kraj alebo vyšší územný celok má hranice jedine s Maďarskom, takže môžeme jedine s Maďarmi. Našli sme nejakú obec, ktorá je obdobne spätá s baníctvom, volá sa Rudabáňa. My sme už s pánom Kaňom absolvovali cestu do Rudabáni a takisto z Rudabáni už boli aj na Slovensku. Keď prídu najbližšie, by som bol rád, keby sa niektorí z vás zúčastnili, hlavne tí, ktorí viete po maďarsky. No. Ale máme jedného známeho, ktorý spolupracuje v rámci banických tradícií Zolovek, ktorý nám vždy prekladá. To je ďalšie, ale potom vám to odprezentujeme kompletne. Takisto momentálne finišujeme so stavebným povolením na zberný dvor, kde sme mali dnes konanie a v najbližšom období by mal byť stavebné povolenie právoplatné, nakoľko v apríli by sme chceli tento projekt, mal byť výzva, predložiť na posudzovanie, bude vypracovaný a mali by sme vypracovať na tento zberný dvor. A takisto ako viete, mal by byť na tom placi, čo sme sa dohodli s pánom Tomáškovičom starších, za čo mu ďakujem, že bol taký ústretový a prenajal nám ten pozemok na tento zmysluplný účel. Ďalšie veci. Zaspýtujte, otváram diskusiu. Ešte jednu vec som chcel povedať. V miestnom rozhlase sme vyhlasovali, že ľudia si majú vyložiť pred domy kuka nádoby. Pretože ak si pozeráte televíziu Panoráma, tak poskytol som rozhovor v tom zmysle, že už to som hovoril takmer už pred 2 rokmi, keď sa spúšťala kolkáreň, to si pamätám ako dnes, že sme sa bavili, že my budeme mať pilotný prvok to čipovanie tých kukanádok. Len trošku som bol nemilo prekvapený z postoja zberovky, to je z technických služieb mesta Žarnovica, pretože nakoniec sa dozviem, keď na nich tlačí človek, že očipované má už Rudno, Voznica, Dolná Ždáňa a obec Odruša a Mrenič. Tak na základe tohto rozhovoru z Lady pohli a
bol som informovaný, že najprv si musia sčítať tieto nádoby a následne, aby vedeli, koľko čipov a akých druhov majú vyrobiť. Preto sa vykladali tie nádoby, nie že sa budú čipy ešte dávať, len aby si spravili prieskum. Prieskum dopadol tak, ako dopadol, že technické služby na to zabudli. Takže vážení občania, sa ospravedlňujem, budete si ich musieť ešte raz vyložiť. Dáme vám čas vedieť a verím, že to dopadne tak, ako má dopadnúť. Aby som vysvetlil. Má to zmysel pri rodinných domoch. Nevidím v tom veľký zmysel pri činžiakoch a týchto, pretože čipovanie ako také prebehne a pokiaľ nebudú tie zberné vozy vlastne napojené alebo nebude tam osadené vážiace zariadenie, tak pre tie tisícstovky to nemá relatívne žiadny význam, pretože tie sú vyložené stále vonku. Pre tie 110 litrové nádoby a respektívne 245, ktoré sú, majú tie väčšie, má to zmysel z toho dôvodu, že dotyčný má nejaký čip, je to nejaký elektronický systém a ten dotyčný v tom dome si ho vyloží len vtedy, kedy ho považuje za potrebné vyložiť. Takže sa mu nasčítajú len tie vývozy, ktoré skutočne budú vyvozené na litre, ale nie na váhu. Ale neviem si to technicky teraz, pokiaľ nie je ešte váženie tým kukavozom, že ako zhodnotiť tie domy, ktoré sú ako činžiaky, kde máme. Lebo neviem si to technicky predstaviť, lebo ho vyvezie tak či tak. Ale v prvom rade je to v hlavách tých ľudí, ktorí, teda nás všetkých, či separujeme alebo neseparujeme, pretože čím viac budeme vytvárať odpadu, tým viac budeme platiť. My máme nejaké úľavy, čo sa týka aj smetiska, podľa počtu alebo percenta vyseparovaného odpadu. Dosť nám predvlani pomohla firma Tomak, že sme mali, čo sa týka železného odpadu, tam veľké množstvo. A teraz nám vyšlo na pomer komunálneho a vyseparovaného odpadu, koľko? 62% sme vyseparovali. Je to síce pekné číslo, ale dá sa aj viac. Uvidíme, čo bude so zákonom, ktorý bol vlastne odložený. Zákon o odpadoch, ktorým vlastne má prísť k dotrieďovaniu toho odpadu a tie triediace linky mali fungovať od roku, začiatku roku 2022. Teraz je to odložené do 1.1.2025. Ale znovu to môže navýšiť zaplatenie za smetí. Takže ešte nevieme, že či to bude predĺžené a uvidíme, ako to bude ďalej. Preto sa chcem ospravedlniť všetkým obyvateľom, aj vám všetkým, že kúka názoroby budeme ešte raz potrebné spočítať a následne vyrobiť QR kódy a respektívne čiarové kódy, ktoré budú nalepené na kúka nádoby a na veľké 1100 litrové budú tzv. Čidlá, ktoré budú nalepené, respektívne prinitované, aby ste boli v obraze. Máte nejaké otázky, čo sa týka diskusie? Milan. Že to by sa malo spraviť v tom období, keď sa vynášajú smeti, nie? Tak to bude, nie že... Nie. V tom období to bolo aj plánované. Vtedy to aj bolo tak plánované, ale my sme požiadali tých, lebo sa stáva, že tí, čo nemajú malú poloprázdnu alebo majú úplne prázdnu, tak sme požiadali všetkých, aby vyložili všetky kukonádoby. A to bolo štvrtky. Štvrtky bývajú tieto vývozné dni a vtedy sme ich požiadali. A vlastne, aby ste systém vedeli, 1100 desiny sa vyvážajú každý druhý týždeň. 1100 každý týždeň.
a potom vlastne na kopanice budeme musieť posilniť na leto znovu. Ďalej do diskusie. Ja by som chcel k tomu bodu 12, ak by som mohol, na to napadlo až po hlasovaní, iba by som chcel povedať, ak to pán dotyčný pozerá, alebo bude pozerať, že nejaký dôvod uvie, že prečo sme to tak, alebo my sme to len zahlasovali, my sme k tomu nepovedali, tak lenže môj názor je taký, že by to mohol byť potom precedens pre ostatných chatárov a každý by takto mohol tvrdiť, že sa na tých chalupách zdržiava neviem koľko dní do roka a potom by sme takéto žiadosti tu schvaľovali každé zastupiteľstvo niekoľkonásobne, tak za mňa to toho, no, že teda podľa mňa to je, no, aby vedel, že... Neviem, len či je to z Bratislavy, či je to z Nitry, či je to z Hlohovca alebo z Košíc, to je jedno. Len treba si uvedomiť, že nejaká chata je trošku aj luxus, keď si uvedomíme. A nech mi nikto nerozpráva, že nevytvára na tej chalupe odpad. Keď je tu raz, alebo dvakrát, alebo aj 30-krát, ten odpad vždy vytvorí. Skôr máme opačné skúsenosti, že máme vyložené tie tisícstovky tam, kde ich máme. A vidím auta, nie že odchádzajú v nedeľu, ale prichádzajú v piatok a už vozia z bydliska smeti do našich kukanádov. Takže nech mi niekto, prosím vás, nerozpráva, že nevytvorí odpad. To je jedna vec. A druhá vec, by ste sa čudovali, koľko odpadu vytvorí. My máme zhruba 500 chalúb tu. No. Keď si zriatate v priemere len troch ľudí na tej chate, to máte ďalších 1500 ľudí na doline. A vieme, ako, koľko odpadu je, pokiaľ tu nie sú chalupári. My sme radi, že sú tu. Keď sa im páči prostredie, všetka čest, fajn, príďte sa zrekreovať. Len prosím vás, nevyprávajte mi, že netvoríte odpad. To nikde neobstojí žiadnej obci. A ďalšia vec je, množstvo chalupárov alebo chalúb nie je prihlásených a prenajímajú tie chaty. Sú poctiví, ktorí prenajímajú a máme vo všeobecnom záväznom nariadení euro, lôžko a noc na počet lôžok. Takisto platia za smeti. Tento rok a budúci rok si na to posvietime. Nebudeme robiť z toho nejakú vedu, pokiaľ sa prihlásia, dobre, ale pokiaľ zistíme a budú chcieť na čierno takto prenajímať, lebo si treba uvedomiť, že keď vy máte chatu a prídete tam, ako tento pán Plasky povie, že 23-krát do roka, tak príde 23-krát do roka, beriem. Ale kto tú chatu prenajíma, tak tá chata není naplnená dvomi ľuďmi. Je naplnená minimálne piatými a viac ľuďmi a takisto vyrábajú odpad. Takže tento rok si posvietime na týchto ľudí a odporúčam im, vrelo im odporúčam, čím skôr sa prihlásiť, pretože potom tie sankcie budú oveľa väčšie, ako keď sa neprihlásia. To isté sme mali včera taký prípad, zapratanie kontajnera a dotyčný si obehom 24 ten bordel odviezol a musel nám dokladovať, že to odviezol na smetisko. Že zákon je zlikvidoval. Kamery sú všade, máme na začiatku obce upozornenie, že máme, že dedina je monitorovaná kamerovým systémom. Každý to berie na ľahkú váhu, ale už skončili časy, lebo v konečnom dôsledku ten vývoz zaplatíme my všetci. Či ste to vy, či je to dôchodca, či je to dieťa, všetci. Môžem ten poplatok za prechádu párov za komunálny odpad je na celú chatu, ako my máme za jednu osobu. To znamená, že tá výška toho poplatku je taká ako jedna cesta na chatu, keď je tu za celý rok. Takže keď má jedna cestu na chatu, tak ten poplatok si myslím, že sa dá zvládnuť. Takže tak, ďalej do diskusie. Ja by som sa chcela na plot do škôlky opýtať a hlavne z tej strany bytovke.
ten je už starý, to pletivo. Od potoka. To sa opravovalo, tam boli tie diviaky. Už je dosť taký nepekný. Bytok je pod normálne pletivo, to sa dá natiahnuť, nie je problém. Najlepšie by to bolo realizovať v mesiaci august, keď tam nie sú deti, pretože keď otvoríme to pletivo a deti budú v záhrade, tak vlastne mohlo by dôjsť, neustriehnite každé jedno dieťa. No, tak by bolo možné, len bude potrebné natrieť tie stĺpiky. Takisto prizvárať ten plot, ktorý je od hlavnej cesty. Koľko máte teraz detí? Okolo 70. Okolo 70. Keď zrátame, tak to je 70, necelých 70, ale môžeme aj dve deti, necelých 70 rodičov. Bývalo dobrým zvykom, že obec ten plot opravila, zavarila a bývalo dobrým zvykom, že rodičia plot okefovali a natreli. My materiál dáme, nie je problém. Skúsiť sa treba spýtať predseda rady škôlky, že či by sa nedali dokopy. Ale nie len preto, ja nemám problém to dať natrieť aktivačným pracovníkom, nie, poprvé správia to, tak ako správia, ale treba utužovať ten kolektív rodičov do škôlky. To je len môj názor. Skús sa, prosím ťa, Monika, spýtať, že či by boli ochotní, a keď nie, tak to budeme ináč riešiť, len to vrajím, to bolo by vhodné to doriešiť v auguste. O tento plot predný ani nejde, tam není problém, ale to už natrú, lebo keď bude dole to pletivo, by bolo dobré, pokiaľ sú tie stĺpy zdravé, natrieť aj tie struby predtým, ako sa tam pletivo natiahne. Dobre? Ďakujem. Ďalej do diskusie. Keďže nie, ďakujem vám za účasť. Stretneme sa, chcel by som tak maximálne do 2 mesiacov. Alebo by mal byť, dúfam, že už bude konečne územný plán. Ďakujem pekne. Tento program na vaše obrazovky prináša Hotel Daro, to pravé miesto pre váš relax, potraviny a hostinec u Brámera, sme tu vždy pre vás a obec Hodruša Hámre.